Ahojte. Chcem sa opýtať voličov strany Republika. Či už niekedy skúsili si zvizualizovať, aké by to bolo, keby strana Republika sa dostala k moci, bola by vo vláde a teraz by bolo potrebné rozhodnúť, na aké ministerstvo pôjde minister Mazurek. Viete si predstaviť Mazureka ako ministra, ja neviem, ministra čoho, školstva, alebo ministra dopravy, alebo ministra zdravotníctva, alebo čo by robil Mazurek v takej vláde? Myslíte, že by vedel reagovať? Že by vedel prinášať niečo zmysluplné pre vás? Lebo doposiaľ neukázal nič, iba stále hate.